Máme pred sebou ešte nejakých 7 hodín cesty a ideme do Prahy, no. Bolo dobre, keď sme tam boli od cca 2., 3., o 4. už točíme, takže trošku nech sme popred, nech sa vybalíme na hotely a nech sa ešte oddychneme. Taký nap, ne? Teraz sme prišli do Prahy a chceli sme sa ísť už ubytovať, ale ešte nemajú ready náš pokoj, našu izbu. Takže sa ideme teraz niekde najesť a je tu celkom pekne, takže pekné počasie, aj celkom teplo. Paradox je, že včera, keď sme boli v Prešove, bolo okolo 0 alebo proste 3 stupne, tak som mal najtenšiu bundu a teraz, kde je tu 10 stupňov v Prahe, teplo, si zobral najhrubšiu bundu. A každopádne je tu pekne celkom. Teplota je veľmi, veľmi dobrá. Ideme sa nájsť. Dali sme si fajnovú bagetku. Nie úplne najzdravšie jedlo, ale 80-20, jak sa vraví. Či 70-30? 70-30. Takže ideme sa ubytovať. OK, včera som sa už vám neozval, lebo v podstate sme mali natáčanie do nejakej 5. Pak když půjde do tvýho, prostě mu na kolena. Klidně se trošku. Nerad to dělám, ale musím si změnit auta, takže to možná bude. A potom sme mali o 7. schôdzku jednu, takú večer dôležitejšiu, ktorá bola fajn, dopadlo to dobre, bolo to skôr taká networkingová večera. A to je proste veľmi dôležité podľa mňa v tomto, aj v hociakom biznise, ale aj v tomto online proste rozvíjať tie vzťahy. My sme akože išli na tú večeru s tým, že s Honzom, že v podstate nemali sme žiadne očakávania a nakoniec sme mali fakt, že super debaty. Padli tam akože dosť deep témy a tak akože vôbec neviem, že čo z toho bude, možno z toho bude taký collab, bude nejaká spolupráca, nikdy nevieš pri takýchto veciach. Proste keď si sadnete, tak môže z toho byť veľká vec. Takže preto to je dobré proste aj tak networkovať. Každopádne natáčame teraz dnes video o Porsche, ktoré si Honzo kúpil. Sa presúvame na ďalšiu lokáciu, kde budeme natáčať také akože kecanie. Proste on bude hovoriť o špecifikáciách tohto auta. A potom ešte večer mám jeden shoot s ďalším klientom o 6, kde vlastne budeme točiť posledné video dnes. No a zajtra nás čaká také, že väčšie točenie. Tam v podstate budeme točiť 3 videá v štúdiu. A to bude tiež celkom masaker. Na Slovensku v Košicích je možný všechno. Nemám nic proti tobě, kámo. A proti tobě taky ne zatím. Mo nešaj na mě. Dej mi zpátky ty prachy. Od seba, čo sa tu deje? Zatýkačky. Policie v akcii. OK, máme dotočené, ja si vás to niekde položím. No, takže akorát som prišiel z posledného točenia, kde to zbehlo celkom rýchlo. Najlepšie sa natáča tak, keď už robíte s tými ľuďmi, s ktorým sa poznáte, je aj sranda pri tom natáčaní a proste inak sa robí s ľuďmi, s ktorými sa už poznáte a s ktorými sa ešte len spoznávate. Zajtra nás čaká väčší shoot, asi takže najväčší z tohto týždňa. V podstate zajtra budeme točiť 3 videá, 3 štúdiové videá. To znamená, že presne na toto video sme hľadali ľudí, ktorí to osvetlia, ľudí, ktorí to nazvučia, kameramanov. Je to proste väčší projekt, do ktorého ide viac peňazí, viac práce, viac príprav a tak ďalej, ale ten outcome je proste nakoniec aj lepší. Ja idem na izbu, idem sa dať dokopy, potrebujem doriešiť posledné detaily pred zajtrajším shootom.
Máme tu sobotu, včera sme točili 3 videá, ako ste už mohli počuť z predošlého klipu. Išlo to celkom rýchlo, sme sa včera po ceste rozprávali, že jak sme sa posunuli za ten rok. Pred rokom o takomto čase sme robili taký prvý projekt a tam sme nemali ani zvukára, ani osvetľovača. Boli sme tam dvaja na natáčanie, čož na natáčanie je podľa toho, aký to je projekt, ale väčšinou tam netreba až tak veľa ľudí. A včera sme tam mali zvukára vlastného, osvetľovača vlastného, aj sme tam viac kameramanov. Proste to sa mi na tom páči, že sa posúvame a že to robíme lepšie, že to robíme kvalitnejšie a učíme sa. Na to ma baví asi na tom najviac, že sa učíš, že sa stále zlepšuješ a stretávaš sa keby s lepšími ľuďmi ako si ty, buď v iných odboroch alebo možno aj v tom istom odbore. Aj keď sme napríklad boli teraz pred pár dňami na tej večeri, tak som si uvedomil, že kde sa ešte mám možnosť posunúť a čo sa nové naučiť a ako rozmýšľať, ako proste milión vecí kde sa dá posunúť, či už biznisovo alebo proste osobne, mentálne a tak ďalej. Ale to ma na tom baví, že sme ľudia, ja sa chcem učiť, chcem do toho investovať čas a snažím sa to dokumentovať, aby ste sa mohli niečo nové dozvedieť aj vy. Každopádne, máme sobotu, boli sme ráno na spoločný beh z komunity z OSS a milujem tieto behy, lebo to proste znova sa spoznali nových ľudí, ktorí majú rovnaký mindset jak my. A je to akože super tak networkovať a spoznávať sa a proste vymieňať si názory. Takže ideme teraz umyť auto, lebo máme ho celkom zašpinené. Sobota, no poriadky. Treba aj makať, ale treba sa aj starať o živobytie.